Dnes existuje komunikácia policajtov a prokurátorov z tohto prípadu, nebudem ju detailizovať, v ktorej sú také závažné veci o tom konaní, že už dávno mali byť všetci obvinení. A odkiaľ vy viete tieto veci, keď neprebehlo riadne konanie? A prečo k nemu? Ako to môžete mať? No lebo mám k ním zákonný prístup. Nerozumiete, čo vám hovorím? No nerozumiem, ako môžete mať zákonný prístup k dôkazom, o ktorých neprebehlo trestné konanie. Takže, pani Mesterová, podľa paragrafu 69 odseku 1 trestného poriadku má obvinený a jeho obhajca právo nazerať do spisu, robiť si výpisky, poznámky a kópie. Podľa paragrafu 69 odseku 2 trestného poriadku môže byť toto právo počas vyšetrovania zo závažných dôvodov dočasne obmedzené. Bolo Gašparovi toto právo obmedzené. Podľa paragrafu 69 odseku 3 trestného poriadku nemožno obvinenému odoprieť nazretie do uznesenia o vznesení obvinenia a po skončení vyšetrovania ani preštudovanie spisu. Na to, že Gašpara neustále oslovujete, obvinený Tibor Gašpar, mali by ste si aspoň pozrieť, aké má obvinený práva. A popravde, ja nerozumiem, ako tomu nemôže rozumieť človek, čo má vyštudované právo.